proste, aj že už budú sviatky. No, takže no už je to tak, už je to tak, už je to tak. Ťažko sa mi hovorí, strašne rád by som bol, aby sme spoločne žili normálne Vianoce a normálny život, ale asi si to budeme musieť tak trochu spolu odtrpieť a mrzí ma to, že v situáciách, do akej sme dospeli, mrzí ma, že som sníval sen o tom, že 3 víkendové testovania si urobíme v decembri a budeme mať úplne normálne Vianoce a mrzí ma, že máme za idiota ministra hospodárstva, ktorý není schopný nakúpiť testy, aby sme si zachránili životy, zdravie, aby sme si ochránili ekonomiku, aby sme deti dostali do škôl a otvorili reštaurácie. Mrzí ma to. Prepáčte, možno som zlý premiér, ale tieto následky nemení znášať. Ja som povedal, nech prídu s návrhom, majú tu k dispozícii celý legislatívny odbor na úrade vlády, majú k dispozícii hneď k dispozícii podpredsedu vlády pre legislatívu, najlepších právnikov v štáte na to, aby mu, keď príde s ideou, ako by sa to dalo, aby mu pomohli napísať... No on hovorí, že sa to nedá, že by porušil naše aj európske pravidlá. On sa ani nepokúsil, chápete, on sa ani nepokúsil, lebo jemu sú tie životy a zdravie ľudí ukradnuté, už to musím povedať, chápete? Ale to snáď nie, pán premiér. To není, že to snáď nie. Ako nie. Môže minister hospodárstva povedať oficiálne na vláde, a na čo my tu chceme znižovať krivku pozitívnych prípadov, však to potom znova narastie. Okay. Jemu to je ukradnuté, chápete to? No dobre, no a nie... Ja sa na to nemôžem pozerať, Môže zmeniť zákon, aby nakúpil testy za 2 dní, aby sme zachránili životy ľudí, tisícky životov ľudí. A on robí 7 týždňov, nakupuje testy, to sme normálni? Takejto kritickej situácii, to sme naozaj normálni, čoho to je dôkaz, že on kašle na tých ľudí, pre neho sú to čísla. Lebo ušetríme, keď umrú starí a chorí ľudia. Ja sa už na to nemôžem pozerať. Je mi navracanie z toho. Prepáčte, že som vám pokazil reláciu, je mi z toho navracanie a doplač.